Nedávno po približne 8 rokoch vyšiel dlho očakávaný titul Hollow Knight Silksong. Hru si naraz kupovalo a stiahovalo toľko ľudí, že Steam a ostatné platformy začali padať. Ja osobne som bol jeden z tých, ktorí si to zahrali ako prvý. Toto video nebude však úplne o Silksongu. V komunite sa už dlhšie pohybuje nápad, že tretia hra od vývojárov Team Cherry by mohla byť hra, kde hlavnou postavou by nebol nikto iný než Quirrell z ich originálnej prvej hry Hollow Knight. Už teraz má výborný podklad. Strážca Monomona, ktorého bol poverený strážiť kvôli sľubu, ktorý dal Monomon kráľovi. Je veľmi skúsený so svojím mečom a v hre nám zdelí, že ho tu niečo volalo a preto prišiel. Perfektne by sa dalo stavať na tom, že dlhú časť svojho života nebol v Hollow Neste, čiže by sa u ňoho dala perfektne napísať minulosť, podobne ako pri Hornet. Ale Smako s týmto nesúhlasí. Smako je youtuber, ktorý streamuje a natáča videá niečo už cez rok. Momentálne sa venuje novinkám, diskusiám a hrám. Napríklad Silksongu. Dňa 1.11.2025 prebiehala diskusia medzi Smakom a zopáril fanúšikmi ohľadom toho, či by malo zmysel, kebyže Team Cherry vydá ďalšiu hru, prequel alebo sequel k Hollow Knightovi. A tu je vec, ktorá ma pobúrila k natočeniu tohto videa. Za chvíľu Hollow Knight Lace. Škoda no, Hollow Knight 3 už za rohom. Neviem ako bola by to zas tá istá mapa. A Quirrell má hrozne slabý charakter design, ničím nezaujímavý. Nejde o kombat, ale o to, ako vyzerá. Není špeciálny, proste casual bug, nič špeci na hru. Charakter je úplne iný. Hovorím so stenou, budem radšej argumentovať o dizajne si myslím. Ukončujem konverzáciu, mám Reálne, ako by mohla vzniknúť hra točiaca sa okolo Lace. Quirrell je o toľko viac hlbšie premyslená postava ako Lace. Ak by sme to mali porovnať so stretnutím Hornety v Hollow Knightovi, tak je to stále ďaleko od seba. Pokiaľ ste si nevšimli, tak k Lace v Silksongu sa pristupuje podobne ako k Hornet v Hollow Knightovi, až na to, že Hornet je omnoho zaujímavejšia. Prvýkrát ju môžeme vidieť svižne prefrčať v Green Pathe, utekajúc od nás, až kým nedojdeme sem, kde nám oznámi, že nás nemôže nechať urobiť niečo. Nevieme čo. Pretože ešte nie sme s príbehom tak známi. Tým, že o nás vie viac ako samotný hráč a je o tom seriózna, to v nás evokuje hnutku vedieť viac. Kiežto Lace sa objaví len tak z riti, vysmeje sa vám do ksichtu a začína boss fight. Áno, ten boss má skvelú atmosféru, vizuály, ale aj vie niečo viac ako my, ale z nej samotný ma až tak neláka vedieť o Hornet viac. Na rozdiel od Quirrella. OK, a čo takto druhý boss fight s oboma postavami? V Hollow Knightovi Hornet už druhýkrát poraziť netreba v spojitosti s ukončením hry. Je to boss fight, za ktorý síce achievement je, ale je totálne dobrovoľný a slúži k ďalšiemu rozvíjaniu príbehu. Lace má síce sick entrance, ešte aj s cutscenou, ale nepovie ani pol slova, zasmeje sa a hneď začína druhý boss fight. A po konci proste zomrie. Ako chce Smako urobiť z tejto postavy hru? Za mňa totálne neprofesionálny názor a prístup od neho. Na Lace by sa reálne hra stavať nemala a ani nedala a Smako by sa k tejto téme absolútne nemal vyjadrovať. Quirrell je tu ten, ktorý by si mal zaslúžiť spotlight a nie nejaká Lace. Smako by sa mal spamätať a uvedomiť si, čo je správne. To je všetko, k čomu som sa dnes chcel vyjadriť. A pamätajte, Lace is temporary, Quirrell is forever. Smako, a kedy Valorant stream?